som budík, budíček. Budík je môj koríček. Stretol som sa náhodou. Ja to nedokážem povedať do prdele. Také niečo, čo teda zaužívalo. Ja by som si chcel vybaviť, aby to mohlo byť bez ochranky. A neviem, čo to dá. Neviem. Ako premiér nie. A možno sa dá? Ja neviem. Nedá sa. Musíte, alebo ste ustanete. Neviem, ja by som chcel to prosiť. Čiže by ste boli ochotní to s niekým vymeniť? Ja by som... moc si toto neviem predstaviť. Naozaj, ja, naozaj by som, keď sa to dá, tak by som nechcel. Ako nejde mi teraz akože o peniaze, ale ten pocit, akože... Neviem, ja si myslím, že však ľudia ma nezabijú na ulici. Zostanete bíjať v Trnave? Všetky deti rád ja mám, to je heslo, macka uška. Aby Slovensko dopadne dobre s malou vládou, tak to môžu zniští. Kde by sa tu spomínať, že to bola tá najlepšia vláda, ktorú si Slovensko malo? Hogalajs. Oh no. Slovensko. Ja neviem, jak mám začať. Paska, alebo máte ambíciu vytvoriť niečo ako Smer, 15 tisíc členov? Ambíciu máme milión, akože, lebo myslím, že NSDAP bola najväčšia politická strana, a keď akože kvalita politickej strany sa meria podľa počtu členov, tak oni mali myslím, že 25 miliónov, takže tú ambíciu máme prekonať to NSDAP v tejto veci. Jaj no. Ja to nedokážem povedať do prdele. Nastal čas, aby som ako predseda vlády ľuďom na Slovensku povedal, ako to je v skutočnosti o niečom, čo sa tak začína pomalinky šuškať, že sa niečo chystá. Nastal čas, aby som sa priznal k tomu, že áno, posledné 3 týždne sme chystali potichu najväčšiu operáciu, aká kedy na Slovensku logistická bude uskutočnená, to je celoplošné pretestovanie všetkých obyvateľov Slovenska. Nie len raz, ale 2 víkendy po sebe. Hougalajs. Ja neviem, jak mám začať. Ospravedlnenie by som chcel adresovať všetkým tým ľuďom, ktorí na toto testovanie nejdú z vlastnej vôle. A idú na to testovanie preto, lebo si uvedomujú, že podmienky sú nadstavené tak, že inak by nemohli ísť do práce a nemohli by ako tak slobodne žiť. Je mi ľúto vašich pocitov, ale hovorí sa, je to pravdou, že sloboda bez zodpovednosti vedie k anarchii. V situácii, keď vedieme akýkoľvek boj a my ho vedieme, tak v tom prípade o to viac musíme spolu so slobodou alebo s bojom za slobodu byť zároveň zodpovední. Prepáčte mi, áno, že sme vás donútili ísť na tento test. Ale tým donútením sme chceli len, aby ste si uvedomili, že sloboda musí byť spojená aj so zodpovednosťou, so zodpovednosťou voči tým ľuďom, ktorí oprávnene chcú svoje životy a svoje zdravie chrániť. So zodpovednosťou voči ľuďom, ktorí nemajú na to, aby sa bránili, ktorí sú najslabší spomedzi nás, či už sú to onkologickí pacienti, starí ľudia, alebo ľudia, ktorí majú mnoho rôznych chorôb, ktorí sú najzraniteľnejší v prípade ochorenia COVID-19. Len kvôli ním, len kvôli zdravotným sestrám, lekárom v nemocniciach, kde sme nechceli dopustiť, aby nemocnice klakli na kolena, aby sme začali zavádzať tzv. Vojnovú medicínu, že by sme nestačili poskytovať zdravotnú starostlivosť a by sme posudzovali ľudí, ktorí sú hodní záchrany života len podľa veku. To, čo sa stalo v Bergame, to, čo sa stalo v Londýne, len kvôli ním sme áno vás prinútili ísť na tento test. Prosím, odpustite nám to. Nebolo to myslené zle. Bolo to myslené v záujme nás všetkých a plne chápem vaše pocity. Napriek tomu vám veľmi ďakujem, že aj keď ste vedeli, že je to prinútenie, ste sa tohto
testu zúčastnili a pomohli ste spoločne a aj dnes, verím, že mnohí ešte prídete, pomôžete spoločne, aby sme v tomto boji vyhrali. Hogalice. Lipová linka. Oh no. To sme normálni? Takejto kritickej situácii, to sme naozaj normálni? Čo to je dôkaz, že on kašle na tých ľudí, pre neho sú to čísla? Lebo ušetríme, keď umrú starí a chorí ľudia. Ja sa už na to nemôžem pozerať. Je mi navracanie z toho. Prepáčte, som vám pokazil reláciu. Je mi z toho navracanie a doplač. Je to katastrofálne, nezodpovedné správanie od ministra hospodárstva. Samozrejme, že to je na jeho demisiu a bol by som veľmi rád, aby ju podal ešte do Vianoc. Ťažko sa mi hovorí, strašne rád by som bol, aby sme spoločne žili normálne Vianoce a normálny život, ale asi si to budeme musieť tak trochu spolu odtrpieť a mrzí ma to, že v situáciách, do akej sme dospeli, mrzí ma, že som sníval sen o tom, že 3 víkendové testovania si urobíme v decembri a budeme mať úplne normálne Vianoce a mrzí ma, že máme za idiota ministra hospodárstva. Jaj no. Čím viac bude sabotérov, tým to pôjde vyššie a tým nám to dlhšie bude trvať. Čiže podľa mňa každý rozumný človek teraz si povie, dobre, zahryznem si do jazyka, môžem mať názor, ale ťahám jednu basu, som jeden tím a celé Slovensko budem jeden tím a potom to dokážeme. Tí ľudí, ktorí tu teraz budú a stále budú hovoriť, že to je základné ľudské právo, že sa im nikto špárať v nose nebude, takí budú. Ale tým na zdraví a životov cudzích ľudí absolútne nezaujíma. Tak skúsme aj my sa voči ním postaviť momentálne, dajme ich na 2 mesiace do karantény. Nezaujímame sa o nich. Kašlíme na tie názory, nesledujme ich a poďme všetci tí, ktorí si uvedomujú, že fakt, že ide o zdravie, o životy, sa zomknúť, dokážeme to. Jasne, bude to veľmi náročné. K tomu plošnému testovaniu, bude to potom vyzerať tak, ako to vyzerá vnútre, že naozaj bez toho, bez testu, pri plošnom testovaní, bez testu sa jednoducho nedostanete do práce? Bude teda ten nitriansky scenár uplatňovaný všade takto. A bude sa tento víkend testovať aj Bratislava? Ale za tých istých podmienok, ako vnútre. Jednoducho do nejde na test, bohužiaľ nemôže ísť do práce, nemôže ísť na prechádzku do prírody. Lebo ináč to nefunguje. Preto to treba robiť tak, ako sme to oskúšali na Orave. 3 systematické kolá a zákaz vychádzania pre ľudí, ktorí nemajú jednoducho tú priepustku vo forme certifikátu. Vtedy to zabralo krásne. Poďme týmto spôsobom to urobiť po celom Slovensku a budeme znova normálne žiť. Hej. Takúto studenú sprchu dávate všetkým občanom Slovenskej republiky. Prerušujem studenú studenú sprchu dávate všetkým občanom Slovenskej republiky. Ste človek, ktorý vedie organizovanú mikrofón. Oh no. Nebude pre ambulancie, nebude vôbec pre zdravotníctvo ani 1 euro navyše. Ale ty strašku sa neklam, prosím ťa, Bože. Klameš ty a prepáčte, naozaj mi po tom, čo tu predviedla kolegyňa Cigániková, jak sa to primitívne a vulgárne vyjadrovala, tak je mi až trápne, že tu moralizuje a hovorí o tom, ako v zdravotníctve treba šetriť a ako tam treba dať viacej peňazí, keď to hovorí lobistka Penty. Táto Igor, žena jak v politike Igor, za 3 roky, Igor, ako som ju zažíval, môžeš ma nechať rozprávať. Aká lobistka Penty som za ja? Za 2,5 roka. Prečo si toto povedal? Igor, pozri sa mi do očí, žene, s ktorou si organizoval protesty pred Bonaparte. Ale potom som zistil, v Borgulovom hoteli, stretáva s Haščakom a ja som lobistka, lebo ti chcem zabraniť rozhadzovať peniaze ľudí na túto štátnu poisťovňu, ktorá má teraz minus a má to byť zase máte na to ukaz. Nehambíš to, na mňa sa pozri, na mňa to povedz do očí. Ja neviem, jak mám začať.
milí spoločenia, dovolte, aby takto večer som sa vám prihovoril a zaďakoval v prvom rade za to, že ste boli súčasťou tohto projektu, ktorý, áno, pokračuje ešte do útorka. Za tieto dni až do útorka do večera očakávame, že príde 2,7 milióna ľudí a približne 30 tisíc ľudí identifikujeme ako pozitívnych, ako ľudí s najväčšou vírusovou náložou, to znamená najviac infekčných, ktorí najviac môžu ohroziť svojich blízkych. Ďakujem vám, ktorí ste prišli sa nechať otestovať, či už z dôvodu, že chránite svoje zdravie, zdravie svojich blízkych, alebo zdravie úplne neznámych ľudí. Lebo jednoducho ste zodpovední. Ďakujem vám a najmä vám, ktorí ste pomohli zorganizovať tento úžasný spoločný náš projekt. Chcem zároveň vás všetkých poprosiť, ktorí ste dnes, včera, alebo ešte len dostanete, alebo teda v predošlé dni dostali, rozhodnutie o tom, že ste pozitívni, aby ste to nevzdávali, aby ste bojovali aj v rámci svojej domácnosti. Aby ste si nepovedali, keď už prekročíte prach svojho domu, že tým pádom už to musí dostať celá vaša rodina. Poznám v svojej blízkosti takých ľudí, ktorí takto k tomu pristúpili a nebolo to úplne správne. Mňa moje baby zavreli v izbe na 10 dní a nemohol som odtiaľ ani vyliesť. Takže ono sa to dá. Tým som ochránil ich, oni ochránili seba. Takže prosím, nevzdávajte to a chráňte aj svojich blízkych v rámci svojej domácnosti. Vás, ktorí ste dostali rozhodnutie o tom, že ste negatívni, poprosím, správajte sa, ako by ste pozitívni boli. Jednoducho, tá choroba je hnusová. A naozaj potvora. Za pár hodín môžete byť pozitívni a nebolo by správne teraz dní a týždne žiť s tým, že vy ste z obliga a vám sa nič alebo vašim blízkym už nič nemôže stať. A chodbele. Ja neviem, jak mám začať. Mali by ste držať hrubu a krok a... Oh no. One time? Next time? Yeah? Ja neviem, jak mám začať. Udal som svoju demisiu, požiadal som o kopiu, zároveň som telefonoval s človekom, ktorého si veľmi vážim a ktorý mi povedal, že bojovníci sa pred mafiou nesklaňujú. Pre mňa to boli natoľko silné slova, že keď mi, myslím, že kancelár to bol, priniesol moju demisiu a kopiu, tak keď mi ich podával, tak som si ich zobral. Podával mi jednu, ja som si zobral aj druhú. Poudal. Jaj no. U nás nebude, my to budeme vládnuť na reči. Ďakujem pekne, dovidenia. Mali by ste držať hubu a krok a nechci. Poudal. Z tej strany sa meria podľa počtu členov, tak oni mali myslím, že 25 miliónov. Takže tú ambíciu máme prekonať, to NSDAP v tejto veci. Mali by ste držať hubu a krok a u nás nebude, my to budeme vládnuť na reči. Ďakujem pekne, dovidenia. One time? Ja to nedokážem povedať, to prdele. Next time? Ja neviem, jak mám začať. Mali by ste držať hrubu a krok a... Hey, hey, hey. Hold the lies. Počkajte. One time? Next time? Yeah? Oh, no. Hold the lies. Nechcel, ako nejde mi teraz akože o peniaze, ale ten pocit, akože, neviem, ja si myslím, že však ľudia ma nezabijú na ulici. Zostanete bieť? Čo ja, vy ste iba modlitevný krúžok amatérov, ktorý nerozumie dobre, tomu, že prvná to a pán... Dobre, si dôležitý, to si chudá. Mali by ste držať hlubu a krok, ak nás nebude, my to budeme vládnuť ďalej. Ďakujem pekne, dovidenia. Hold the lies. Ja to nedokážem povedať, to prdele. Jajno. Počkajte.